novom videjku. Pred týždňom, alebo viac jak týždeň som dával videjko, kde som posiloval svaly pred ACL operáciou. Teraz je to 9. deň po tejto ACL operácii, takže vítaj u mňa doma. Ešte som asi doma nerobil videjko. Nie, robil som raz, keď som varil 3 rýchle jedlá, čo si môžeš pozrieť tu nahore. Budeme zacvičiť, povenujeme sa kolenu a povenujeme sa vlastne celej tejto téme. Poďme si uvariť raňajky. Začnem tým, že si tam dám olej. Olej používam takýto v spreji. A keď tam vlastne nemusíš dávať veľa oleju, lebo tá panvica je na schvál tak robená, aby sa ti nepripekali tie vajíčka tam. Normálne by som sa s tými vajíčkami takto nesral, lebo to robí si moja frajerka na tom, väčšinou vajíčka. Ale keďže robím takéto videjko, tak si zrobím také pekné smajlikové vajíčka. Vajíčka mám takéto menšie, pretože sú z Košic, od nás z domu. A sú to domáce vajíčka. A keďže kurky sú ešte mladúčké a ešte len teraz začali rodiť, tak majú takéto menšie vajíčka. Normálne by som si dal 2 veľké vajíčka, ale keďže tieto sú také maličké, tak si dám 3. Slanina sa zrobí strašne rýchlo. Strieľa trošku. Až som nemal dať ten olej. Jak na fronte. Prestrelka, ty kokos. Blitzkrieg, normálne. Nice. Jak varia chlapi, keď sú doma sami. Tak to mi bude asi stačiť. Dúfam, že sa bude dať pozerať na toto video, lebo robím ho sám s jednou nohou, tu stojím, druhá je vo vzduchu, podopieram sa, musím to mať vlastne kameru na sebe. Či trošku necháme, alebo to asi obratím? Neviem, či to mám obratiť. Skúsim jedno obratiť, či to bude dobre. Dole sú pekne zapečené a hore sú takéto fajné. Pepper. Ešte budeme potrebovať niečo na pitie. Tyčinku som už zhasol, väčšinou si tak nechám 5-10 minút. Nech sa zrobí dobrá atmosféra ráno. Vydrží to až 45 minút, takže tých 50 minút úplne stačí. Pohár z Bike Jesusu, môj obľúbený. Jak dojem, si dám 3 kvapky tohto CBD oleju. Raňajky finish, dojem, ideme na workout, zacvičíme a pokračujeme ďalej. Som už najedený, prichystaný, jak vidíš, ale ešte si zrobím jeden drink. Klbová výživa, to si dávam. Takže každý deň jedna odmerka. A tu mám namiešané aminokyseliny a nejaké veci na regeneráciu. Ale kebyže chcete, tak vám môžem trošku obšírnejšie obkecať, že čo všetko tam je, čo tam dávam. Aký to má vôbec zmysel pre mňa dávať tieto prášky tam. Dostal som sa na workout, asi 850 metrov som musel prejsť s barlami, čo už som si skúsil včera. Dneska pohodička, dostal som sa bez problémov. Nosím bajkovú ortézu od Don Joya, aby sa mi noha, alebo aby som vlastne to koleno neohol do uhlov, do ktorých nechcem. Takže teraz pri cvičení si ju dám dole. Je to takáto ortéza, väčšinou v nemocnici dostaneš dlhšiu, kde si nastavuješ stupne. Ja mám tu na vlastne nastavovanie tých uhlov, ale mám to otvorené, pretože, neviem, dávam pozor, nechce sa mi to riešiť, ale keďže ty
napríklad budeš mať prvýkrát takéto zranenie, ja už som na 4. operácii, čiže už 4. krát chodím s týmito barlami, používam ortézy a všetky tieto pomôcky, takže ja už viem na to dávať pozor, takže toto ani moc neriešim. OK, takže poďme si zahriať vlastne koleno. Mne brali vlastne štep z patelárnej šlachy, ktorú som mal aj roztrhnutú. V roku 2019 vlastne som si roztrhol patelárnu šlachu, tu na ju zošili, mám to takto rozrezané a teraz vlastne tá patelárna šlacha pokračuje až tu na ďalej, potom tu na máš harmstringový sval a tu na máš tiež vlastne šlachy, ktoré sa vyťahujú a používajú sa vlastne na ten štep toho ACL-ka. Mne to zobrali stadiaľto, že vraj táto šlacha je o niečo silnejšia ako toto zadná a po konzultácii s doktorom vlastne sme dospeli k záveru, že použijeme túto patelárnu šlachu, keďže je silnejšia. Ešte mám vek na to celé zregenerovať, ale to asi uvidím až potom, keď budem o 10, 15, 20 rokov ďalej, že či ma to bude bolieť alebo nebude bolieť. 4 roky už cvičím vlastne koleno a všetky svaly okolo neho. Sice pociťujem niekedy proste takú tupú bolesť, ale asi je to v pohode. Myslím si, že na koľko tých zákrokov vlastne tam prebehlo. A aby vlastne svaly neboli unavené do ďalších cvikov, tak potom už si pomáham vlastne s rukou. Čiže robím tento pohyb a snažím sa pri tom dýchať. Čiže idem výdych a dole idem nádych. Hej. Vždycky hore, keď ideš, tak by si mal vydýchnuť, lebo proste tlačíš niečo. Tak a takto zrobím asi tých 40 opakovaní, aby sa ten väz zahrial a idem na ďalší vlastne cvik. Zatiaľ, kým to strečujem, tak si pozri tu na fotku. Toto je fotka z nemocnice. Vlastne mal som tam ten redon, ktorý mi vyťahovali, tam ide po operácii tá zvyšná krv. Ďalší cvik robím to, že dám si ten valec pod kotník a nechám padať gravitáciou nohu. Tak to, čo som nechcel robiť minulé kolo, tak robím to teraz. Ty keď si po operácii kolena, tak väčšinou máš takto nohu, že nevieš ju vystrieť. Čiže keď ju položíš na zem, tak máš tam, napríklad položím túto nohu na zem a nevidíš tú medzeru, ale položím túto nohu na zem a tú medzeru tam máš, lebo nevieš ju poriadne vystrieť, keďže tam máš strašne veľa tej naplne ešte a aj to vazivo je stuhnuté. A ešte ďalšia vec, Buckerová cysta. Ja mám dosť problém s Buckerovou cystou, odkedy mi robili meniskus. Takže tomu sa ešte dostaneme. Prvé 2 cviky sme zvládli. Teraz ideme na 3. cvik. Hopla. Na to som si tu donesol tieto kúžele, ale aj nie sú to kúžele, lebo sú to skôr také trojuholníky. A budeme posilovať vlastne hamstring a quadriceps, čiže budeme zapájať do toho vlastnú silu a bude to vyzerať takto. Ešte si dám dole topánku, lebo topánka má asi tak pol kila. A ver tomu, že po takej operácii, keď máš 8-9 dní, tak ver tomu, že cítiš aj tú topánku. Nohu sa mi podarilo takto zdvihnúť do vzduchu asi pred 3 alebo 4 dňami. Takže prvé 4-5 dní som vôbec nevedel zdvihnúť nohu, ani ju takto pokrčiť. Takže to je vlastne teďka posledné dni. Nohu nedávam až na zem, aby som stále udržal vlastne tie svaly v napätí. Presunul som sa na takéto vysuté schodíky, na ktorých sa dá dobre sedieť a vlastne strečovať koleno. 4. 5. deň som začal vlastne strečovať nohu tak, že som si podložil ľavú nohu, pravú nohu som dal na ňu a pomaly som to takto začal strečovať. To znamená, že
vlastne pomáham s tou zdravou nohou tej operovanej, aby pomaly vlastne gravitáciou padala dole. Hej, ale nechcem, aby to bolo rýchle, takže pomáham vlastne s tou ľavou nohou, aby to bolo bezpečné. Teraz už máme 9:10 a vlastne už robím to, že tam dávam vlastnú silu do toho a brzdím to takisto vlastnou silou. Ale ešte nezvládnem veľa. Toto cvičím maximálne 2-krát denne. Po 20 opakovaní, 10-10, 2-krát denne. Keď cítim, že už je ten sval unavený, tak si podložím opäť nohu a trošku tomu pomôžem. Nech sa netrápi veľmi, lebo zase potrebujem aj dojsť domov a nechcem tam ostať niekde na strede sedieť. Keď dokončíme toto strečovanie, tak sa presunieme ešte na hrazdu a dáme si záda, čiže chrbát, brucho a dipy. I get down. If it's written in the stars, close your eyes and listen to the rhythm of your heart. If it's written in the stars, close your eyes and listen to the rhythm of your heart. If it's written in the stars, close your eyes and listen to the rhythm of your heart. If it's written in the stars, close your eyes and listen to the rhythm of your heart. Takisto koleno, takže môžem sa ísť domov dobre napapať, aby to tam poriadne sa zregenerovalo. Ešte jedna vec, chcel som pokecať o tej Buckerovej cyste, takže tu nám vlastne pod kolenom je takáto hrudka, ktorá sa mi začala naplňať asi na 5. až 6. deň. Prikladám foto, môžeš vidieť, ako vyzerá, keď vyťahnem tú Buckerovú cystu zmiešanú s krvou, a druhá foto je vlastne po operácii meniskusu a tam vidno čisto len tú tekutinu, ktorú telo vlastne vytláča vonku skrz ten meniskus do toho vačku. Niekedy sa to operuje, keď sa to človek nevie zbaviť, alebo môžeš tým štýlom jak ja, že ja som si to vyťahoval asi 2 mesiace, kým to neprestalo. Už pán doktor povedal, že ešte chvíľu počkáme a potom operácia. Ja hovorím, že nie, že ja už operáciu nechcem ešte ísť zo zadu toho kolena, takže som si to vyťahoval a proste to prestalo. No a teraz zase, ale už viem, o čo ide. Mám tu kuracie prsičko, ktoré trošku orežem, aby tam neboli tie tučné veci, to biele masné, tak som to myslel. Himalajská sol musí byť. Na mäso nepoužívam olej, lebo ho dávam do teplozdušnej fritézy, takže žiadne zbytočné masné veci, ktoré nemám rád. Nemám rád rastlinný olej, nemám rád utopené hranolky v oleji, nemám rád tie masné langoše a všetko také. Proste ja už som závislý na tej fritéze. Ja som bol teraz mesiac v Košiciach a akože extrém. Tu už mám prichystanú uvarenú brokoličku. Musíš papať veľa zelené. Mám tu ináč ananásový monster, som kúpil teraz u Aziata. A jak som bol v Košiciach, tak som tam videl taký ten so zlatým logom. Som si ho kúpil a bol úplne akože hnusný, lebo tam malo to umelé sladidlo. A sme hovorili s kamošom, že keby bol proste ananásový monster, ale že s normálnym cukrom. Našiel som to teraz u Aziata.
je to lepšie, ale neviem, čakal som asi niečo iné, proste ten mangový mi asi chutí najviac, keď viete, o ktorom hovorím, taký ten modro-žltý. Ale vždycky ma lakal proste ten ananás, to ovocie, že neviem, asi by to mohlo byť dobré, ale neviem, také to je nemastné, neslané. Ešte než zapnem fritézu, si prichystám smoothiečko. Veľmi jednoduché si to robím. Dávam tam polku banánu. Banány mám zamrazené, aby to už bolo studené, fajné. Extrémne išli ceny hore, čo si všimol každý. A pýtajú za kilo banánov 40 korún. Za obyčajný banán. Takže väčšinou ich kupujem, keď sú za 20 korún, nakúpim 5 kg a to narežeme a dáme to do mrazničky. Čiže ekonomicky, you know. Dávam tam polku mlieka a polku vody. Nechutí mi to celé s mliekom, lebo to je potom veľmi sladké. A veľmi sladké teraz nejem. Neviem. A po... Predsa niečo proste telo vylúči, nepríjme všetko, tak nech tam je toho trošku viacej. A sme po workoute, čiže celé telo je vyčerpané z minerálov, potrebuje sa nadopovať či bielkovinami, či minerály, alebo ďalšie aminokyseliny napríklad. OK, yes sir. Kuracie prsička hotové. Alebo medailonky. Medailonky dneska. Kuracie medailonky. Za 15 minút hotové jedlo. Keď už máš ryžu prichystanú aj uvarenú zeleninu, nakrájaš len paradajku, upečeš toto za 15 minút a... OK, tak môžem ísť jesť, no. Vyzerá to takto. Počkaj, ešte vám ukážem. Takéto niečo som vykoumal.